Snažím sa udržiavať vo forme. Musím byť všeobecne pripravený, keby náhodou začala ostrá akcia. Chcem sa spýtať, ako dobre poznáš nového farára? No, tak má celkom netradičné kázne, čiže na omše chodíme do nemeckého. Nič iné o ňom nevieš? Iba to, že väčšinu pastoračného času strávil na misiách v Afrike. Počkaj, len si spomeň, čo o ňom hovoria iní farári? No, tak vlastne nič, tak väčšinou bol v tisícky kilometrov ďaleko. Aj keď pamätám si na fotku z tabla, zo semináru, a to je zaujímavé. No tak ja som vedela, že si spomenieš. No moment, je to iba taká úvaha. Hovor. No vyzeral dosť staršie, vlasov mal podstatne menej, aj tvár mal úplne inú. A to prečo vás tak zaujíma? Ale chcem ísť za ním na spoveď a tak chcem žensky vedieť, komu zverím svoje svedomie. Mohol by som teraz ja niečo? No, ale hovor rýchlo. No, tak je to iba taký nápad, alebo taký návrh, také niečo. Tak to je jedno, no. No, dobre, viete, že som celkom dobre sprostredkovával Božie slovo ľuďom. Tak mi napadlo, že by som vedel dobre sprostredkovať aj váš pašovaný tovar. No, tak ak niečo prepašujeme, dám ti vedieť. Ďakujem za dôveru. A na tú spoveď na faru dnes ma odprevadiš ty. Mám taký pocit, že ťa tam budem potrebovať. Aha, áno. A budem tam ako váš bodyguard? Ako moja rodina. Jej, to si vážim. Vyčkaj, ja sa ti ozvem. Dobre. Ty čo? Ty čo čumíš?